Vítajte pri sledovaní ďalšieho Bočista vlogu. Ďalšia sezóna slovenských lígových kôl už odštartovala pri Žiline v Túrii. Po obede sme vyrazili na cestu. Trvala asi 2 hodiny a už sme boli v penzióne Zemanov dvor, ktorý sa nachádza niekoľko kilometrov od Túria. Na večeru sme mali vývar a kúra s ryžou. Po večeri nám priniesli do izby domáce buchty s tvarohom, ktoré boli vynikajúce. Aj keď som už zjedol celú večeru, nedokázal som odolať týmto dobrotám. Po takejto lahôdke sme si pozreli hokej a išli spať. Na raňajky sme mali slané buchty so salámou, čaj a kávu. Vonku sme videli rôzne zvieratká, ktoré sa voľne pohybovali okolo. Zemanov dvor ponúka príjemné ubytovanie pre rodiny s deťmi. Ale dosť bolo rečí o ubytovaní, poďme na prvé kolo. Keď sme prišli do telocvične základnej školy v Túrii, kde sa kolo konalo, tak najprv môj otec postavil moju starú rampu a potom sme sa rozhádzali. Išlo tu celkom dobre, takže som nebol nervózny. V prvom zápase som hral s Martinom Janúkom a moja nová tabuľka sa ukázala ako výborná pomôcka na hru. Vyhral som 13-0. V druhom zápase som hral s Miroslavom Bielakom a jednu zmenu som pokazil, čo ma stálo prehru 10-1. Ale keďže tento rok je nový systém, ktorý má pomôcť mladým hráčom dostať sa vyššie, odohrali sme ešte jeden zápas play-off s Miroslavom. Ten som vyhral asi o jedinú loptu 4-3, neviem tu naisto, pretože moje kameramanky nezachytili stav. Potom som hral ďalší zápas s Michalom Tyžom v semifinále a prehral som 8-0. O tretie miesto som hral s Ľubkou Škvárnovou a zápas skončil celkom jednoznačne pre ňu 5-1. Takže som skončil 4. V prvom lígovom kole zvíťazil Michal Tyžo.